A ak si zamestnanci požiadajú na žiadosti o vykonanie ročného zúčtovania o to, aby sme im dali aj potvrdenie o zaplatení dane, lebo chcú darovať 2 alebo 3% zo svojej dane. 2% sa môžu darovať štandardne, tie 3% sa darovávajú neziskovkám v tom prípade, keď zamestnanci vykonávali nejakú dobrovoľníckú činnosť, hej, čiže v takomto prípade teda je to percento tam zvýšené, samozrejme tá neziskovka, alebo teda tá organizácia, nemusí to byť vyslovene neziskovka, ale tá organizácia, kde teda tá dobrovoľnícka činnosť prebiehala v rámci nejakého takéhoto sektoru, tak musí samozrejme o tom vydať nejaké potvrdenie, ktoré sa dokladá ako príloha k tomuto potom, keď žiadame o vyplatenie alebo teda o poukázanie tých 2 alebo 3% z dane. Takže takéto potvrdenie opäť o zaplatení dane vydá zamestnávateľ zamestnancovi a uvedie teda v tom oddiele 3, akú daň odviedol, aká bola daň zaplatená, z ktorej tej alebo z akej čiastky sa bude vypočítavať práve tá sadzba 2 alebo 3%. Následne zamestnanec sám už má povinnosť, teda ak chce tieto 2 alebo 3% darovať, vyplniť tlačivo vyhlásenie o poukázaní podielu zaplatenej dane a toto tlačivo tento zamestnanec doručuje finančnej správe, daňovému úradu a ten na základe tohto vyhlásenia teda vykoná ten odvod 2 alebo 3% podľa toho teda, komu koľko chce ten zamestnanec darovať. Hej, a hovorím komu koľko, lebo teda máme tam už dve možnosti. Je tam ten neziskový sektor, sú tam tie občianske združenia a podobne. A potom na druhej strane teda sú tí rodičia. Hej, to je to, čo vlastne nám pribudlo.